Môžeš. Čo dneska robiť? Čo také? Mám zapnutý počítač, čo si A viete čo, idem natočiť video. Idem natáčať Agario. Takže čaute, vítam vás DV Scrux. Pri ďalšom videu, ako môžete vidieť, je to Agario. Tak sa to volá, nie? Agario. Hral to predo mnou Gogo, ešte neviem do všetko. Ja viem iba o Gogovi a PewDiePieovi, ďakujem za pripomienku od Pityho. Tak ideme to hrať. Aké si dáme meno? Už asi niekto skúsal si dať. Zase neviem rozprávať. Niekoľko metrové meno? Takže čo tam dáme? Dáme si DV Crux a ideme na to. Tak toto bolo veľmi rýchle, trvalo to až 1 sekundu. Tak diváci, lúči sa s vami DV. Čus! To nemusíš mysleť vážne.